Ak hľadáte akýkoľvek náznak, že vás vaša žena chce zabiť, tak toto je asi jeden z nich. Akože je to tu pekné. Sme na vrchole vodopadu. Sašin pokus zabiť ma bol neúspešný. Si to nechcela zabiť. Pri šálke čaju. Pozrite, čo si Saša všimla. Máme tu ďalší deň a ďalšie video. Pozdravujeme z mestečka Novara Elia. Za nami je naše ubytovanie. Je tu pekne večerno. Cítim sa jak v Košiciach, aj čo sa týka tých teplôt. Ale na rozdiel od včerajška je to tu dnes celkom príjemné. Ideme sa teraz pozrieť, či sa tu niekde nedá kúpiť nejaká ceylonská káva. A čo sa týka nejakého ceylonského čaju, tak toho sa až tak nebojím. Každopádne budem potrebovať aj nejaké trička si kúpiť, lebo všetky sa mi sušia a ja už nutne potrebujem sa prezliecť, takže máme dnes čo robiť popri hľadaní prírodných zaujímavostí. Ideme sa naraňajkovať. No tak už nám prišla káva s čajom. Zdychalo to na balkóne tam, kde sme sa boli najesť, a jak sme sa dvihli, tak sme si po chvíli všimli, že to ide s nami. Ale má to obojok dokonca reflexný, takže vyzerá, že je o to psa aj dobre postarané a že je to asi bežné, že tu nechávajú majitelia psov takto túlať sa po meste. No, keďže všetky čisté trička sa mi sušia a toto som už mal 3 dní na sebe, tak reku, že si rýchlo kúpim dačo nové, tak vidíte, tu je sloní predok a tu slonia rýť, ale tu hore, nie tu dolu. No a našli sme konečne poštu, tak hoci odchádzame už domov za pár dní a je veľká pravdepodobnosť, že domov prídeme skôr ako tie pohľadnice, tak ešte väčšia pravdepodobnosť je, že tie pohľadnice dôjdu ku niektorým mojim príbuzným ešte skôr ako ja. Tak to skúsime poslať tu. Nádherná stará stavba. Tak vypisujeme pohľadnice a ideme poslať domov. Krásne sú. No, a tie zábery z vlakmi, no niektoré tie pohľadnice si berieme už len kvôli tým záberom. No to hej. Tuto mám chlopku, čo si berem ja domov. Takže po dlhých rokoch posielam pohľadnice zase. A je to. Mal byť nejaký obchodík, kde sa vraj dá kúpiť káva. Nákup kávy máme za sebou. Odnesieme si nákup na izbu a potom ideme pozrieť do prírody a možno sa zastavíme ešte na nejaké plantáži kúpiť čaj.
prešli cez autobusovú stanicu a je to pomerne adrenalinový zážitok prejsť takto pomedzi autobusy, ktoré sa snažia prekľúčkovať jeden pomedzi druhého, poprípade zaparkovať a vôbec nejak tadiaľ to prejsť, lebo je to tu strašne zasraté tými autobusmi. Ale konečne sme už z najhoršieho vonku v tomto smere. Predpokladám, že vám už je jasné všetkým, že v čom sa akurát vezieme. Veci máme zložené na izbe a my sa ideme konečne pozrieť do prírody k nejakým vodopadom. Ak hľadáte akýkoľvek náznak, že vás vaša žena chce zabiť, tak toto je asi jeden z nich. Ty vole. Akože je to tu pekné. Je to zaujímavé prechádzať sa takým bambusovým porastom, ale stúpanie to má jak Potemkinovské schody v Odese alebo schody na Bralo, na ktorom je postavená hodinová väža v Gráci. Proste kolena sa vám poďakujú. Tak na jednom úseku sme stretli miestneho, ktorý nám ukázal ako ďalej. A teda bolo to riadne namáhavé. Možno sme sa až tak dobre na to nepripravili teda. Aspoň som teda nečakala, že bude také lezenie cez skaly a vodu a tak. A vlastne som tu čas nenatáčala, lebo by som pravdepodobne s tým mobilom skončila niekde vo vodopáde. Nádhera. To už je relatívne normálny chodníček, tak si môžem dovoliť mať v ruke mobil. Nejaká tabuľa vysvetľovacia. Takže je to hlavný zdroj vody pre mesto Nová Elia. Je vysoký 30 metrov. A jeho nadmorská výška je 2524 metrov, OK. Tak som nevedela, že sme až tak vysoko.
Ja som si už musel dať kapusňu, lebo tu tak fúči ten vietor, že ma rozbolelo ucho. Vyniesol nás tu jeden pán, ktorý obsluhoval miestny vodohospodársky objekt tam dolu. Vybehol tu úplne v šľapkách gumených, ako klobúk dolu. No a povedal nám, že sa dá ísť ešte vyššie. A ide tam s nami. Takže som zvedavý. Tak sme sa tu vyštverali a naozaj vyštverali. Hoci pán tu nás vyniesol v žabkách, tak neskúseným ľuďom ako sme my odporúčam nejakú pevnejšiu obuv, preto ja síce nosím také pevnejšie topánky vždy, ale myslím si, že aj v tejto obuvi, ktorú mám, je to dosť risk ísť tu. Sme na vrchole tohto vodopadu, tá panoráma za mnou je čosi nádherné, ale nečakali sme, že to bude práve takéto dačo. Sme na vrchole vodopadu, Saša dokázala zliesť až tam na okraj, ale ja so svojou fóbiou zvyšok som narazil na svoje limity a povedal som si, že ja už tam nepôjdem na kraj a že tu je to pre mňa bezpečnejšie. No výhľad je tu stále nádherný aj odtiaľto. Tu miestny pán, ktorý ten vodohospodársky objekt dolu pod vodopadom obsluhoval, tak zobral Saši mobil, postavil sa až úplne tam na kraj vodopadu, odkiaľ tečie tá voda, nahol sa cez okraj a tak urobil so Sašiným mobilom rôzne zábery toho vodopadu. No už len pri pohľade na to som sa išiel posrať od strachu. Sašin pokus zabiť ma bol neúspešný. Si to nechcela zabiť. Tak. Ešte nemáš nárok na moju životnú poistku. Viem, že nemám nárok na tvoju životnú poistku. Ty máš životnú poistku? Aha. Cool. V každom prípade výstup a zostup sme si nemohli dovoliť filmovať, pretože sme tam potrebovali používať všetky končatiny a v princípe sme mali šťastie, že tu bol ten vodohospodár. Hoci to tiež nebolo podľa môjho názoru úplne košer, lebo keď sme zliezli, my sme mu aj chceli nechať nejaké peniaze, ale on si bez okolkov vypýtal 2000 rupí v prepočte nejakých 6-7 eur, čo ako v princípe za ten výstup veľa nie je, ale nepríde mi fér to, že si to vypýtal až po zostupe. Že nás neupozornil na začiatku. Hej. A keby nás upozornil na začiatku, kašľať na to. Hej, neriešili by sme to. Ale tento prístup sa mi trošku nepáči. Ale no, myslím si, že nie je jediný. A nie sme ani prvý, ani posledný, kto tak dopadol. Ak si do toho môžem skočiť, tak myslím, že to je presne ten biznes prístup, ktorý tu ľudia takto majú. Lebo inak by si ľudia povedali, a kašleme na to, nejdeme hore. Ale takto, keď už sme tam boli, tak proste zaplatíme. A stalo to za to, ako neviem, či by nás presvedčil neísť hore, kebyže nám povie na začiatku cenu. Ale asi by sme nad tým dlhšie rozmýšľali, či sa nám to oplatí, ako takto. Ale stalo to za to, podľa mňa to bolo úplne super. A ja ho nechcem zabiť. Boli sme tam spolu, to by som ho poslala iba jeho a... Na čo? Hej, ešte nemám nárok na moju životnú poistku. No, v každom prípade určite sa tu oplatilo ísť a to sme si mysleli, že tu v Novara Eli až tak veľa zaujímavého zase neuvidíme, ale opak sa stal nakoniec pravdou. Avšak, hoci náš sprievodca šľapal hore v žabkách gumených, rozhodne by sme si to netrúfli, ani keby sme boli českej národnosti. Takže naozaj, ak prídete niekedy do mestečka Novara Elia, berte si nejakú lepšiu obuv, lebo ani to, čo máme my na nohách, nepovažujem za
niečo dobré. Hoci je to lepšie ako tie šľapky. Vidíte to? Tam za tým stromom. Tak úplne tam hore sme boli. What? Cold? Yeah. Straight up. Tak to, čo vidíte za mnou, je čajová plantáž. Dostali sme sa tu tuk-tukom priamo od vodopadu. Šofér tuk-tuku, taká veselá kopa, celkom komunikatívny. Bavili sme sa spolu. No keď som mu povedal, aké teploty sú teraz na Slovensku, aké môžu byť v zime, normálne ho striaslo tak, že až mykol volantom. No a tak my sa teda ideme pozrieť, ako sa vyrába čaj. Ak budeme môcť filmovať, tak vám to aj prinesieme tu. A už nohami pevne na zemi. Pri šálke čaju. Všimaj, aký oranžový. Je to oranžová? Je to oranžová. Pri čaji čakáme teda na exkurziu a tu vedľa visí taký banner, ktorý nám oznamuje, že sme vraj na najvyššie položenej čajovej plantáži na Srí Lanke. Tak sa teším na tú exkurziu, že čo to bude. Dostal som informáciu, že pokiaľ budeme vonku, tak natáčať máme povolené, ale ako náhle budeme vo vnútri, kde bude prebiehať ten výrobný proces, tak tam už je filmovať zakázané z pochopiteľných dôvodov. Prešli sme halou, kde prebieha výrobný proces. A veľmi zaujímavá záležitosť. Zároveň nás sprievodkyňa povedala, že od nich vykupujú čaj takí predajcovia, ako je napríklad Lipton a podobne. No a toto za mnou, čo vidíte, má byť najvyšší bod, najvyšší vrch celej Srí Lanky. Na takej výhliadke už po kompletnej prechádzke. Ešte sa s nami dali do reči také dve miestne ženy, ktoré tie zberačky čaju, čaj tu zbierajú výhradne ženy. Je to vraj taká tradičná činnosť. A ukázali nám, jak sa tie listky zbierajú a podobne, hoci následne si nás opýtali, že či by sme nejaké tie peňažky nemali. Ako nebolo to vyslovene také, jak inde, že na drzovku si vypýtajú takým slušným spôsobom, že či by sme im nevedeli dať pomôcť v tomto. Čiže asi tie platy tu nebudú až také vysoké, hoci firma tu deklaruje, že sa snaží veľmi zlepšovať tie pracovné podmienky a životné podmienky svojich zamestnancov, ale ťažko povedať, že čo je na tom pravdy. Možno je to naozaj tak a ženy sa snažili si prilepšiť ešte nejak k tomu, celku logický prístup, alebo je to zase na druhej strane podobne ako aj v mnohých prípadoch na Slovensku, že papier znesie veľa a realita je niekde úplne inde. V každom prípade boli veľmi milé a naozaj neprišli mi nejaké dotieravé, veľmi pekne milo sa s nami bavili. Nedali sme im síce veľa, ale snaď im to aspoň umožní nakúpiť si nejaké lepšie jedlo aspoň na jeden deň. No a keď sa pozeráme na ten najvyšší vrch Srí Lanky, ktorý sa volá Piduruthalagala a má nadmorskú výšku 2524 metrov nad morom, no tak z tohto pohľadu sa zdá byť pomerne nízky. Tak si aspoň urobme predstavu, že v akej nadmorskej výške je toto samotné mesto a prečo je tu teplota aj o 10 stupňov nižšia ako dolu na pobreží. No aby ešte som trošku ujasnil,
že prečo sú tu také teplotné rozdiely na tej Srí Lanke. Že idete 2-3 hoďky vlakom a ste v inom podnebnom pásme zrazu, tak je to spôsobené v tomto prípade aj tým, že napríklad mesto Nuwara Eliya je v nadmorskej výške 1868 metrov nad morom. A ak si to porovnáme s takým našim skalnatým plesom, tak, tak nadmorská výška jeho hladiny je 1754 metrov nad morom. Čiže v princípe sme o viac ako 100 metrov vyššie ako je skalnaté pleso, čiže darmo, že sa nachádzame niekde pri rovníku, tým, že sme pomerne vysoko, je to aj pekná kosa. A ako náhle sa zotmie, tak teplota ide prudko dole. Sa zotmelo, čo znamená, že si treba prísť naštopkať žalúdky. Saši, popíš, čo sme si dali. Tak toto je kotu, je to srilanské jedlo, ja mám zeleninové, ty máš tam kuracie. Vlastne to tiež mix rôznych ingrediencií, zeleniny s nakrájanou plackou, že nie je to jedlo, kde máš jedlo a placku nejakú k tomu, ako prílohu, ale toto je všetko spolu. Pozrite, čo si Saša všimla. Má tu dobrých 10-15 cm aj s tykadlami. Keď sme včera so Sašou večer došli do mesta Nuwara Eliya, tak hľadajúc nejaké miesto, kde by sme sa najedli, som jej chcel celý tento nápad offerflať, že kde nás to na 2 noci stiahla. Ale nakoniec sa ukázalo, že to bolo celkom zaujímavé, hoci ten vodopád dneska dal zabrať. No v každom prípade zajtra sa presúvame ďalej, tak teda nezabudnite, meškanie je bonusová jazda zadarmo. Nazdar.